Je navyslný, bude to ťažký zápas, ale ako fanúšik Trnavy som presvedčený o tom, že dnes získame 3 body. Medzitým pod vedením rozhodcovskej trojice Hriňák, Bartoš, Čabaj nastúpili obaja aktéri dnešného veľkého duelu. Zaznieva typické trnavské silencio. Kapitáni Ivan Kozák z košického mužstva a domáci Igor Bališ si podali ruky s rozhodcom. Vyžrebovalo sa, Trnava zostáva na ľavej strane ihriska. Z nášho pohľadu aj čas povedať si zostavy. Takže hostia, prvý FC Košice, mužstvo, ktoré vedú tréneri Jan Kozák, Jan Bodnár a Jozef Móder, majú na ihrisku týchto hráčov, samozrejme podľa čísiel, rozostavení budú úplne inak, ale k tomu sa dostaneme. Čiže Molnár, Kráľ hrá dnes na miesto zraneného Dušana Tóta, Janočko, Kozák, Dzúrik, Špilár, Sovič, Ľubarský, Kožlej, Semeník a Zvara, náhradný brankár Benko, Bochnovič, Faktor Lavšanský, Maďar Telek, takisto zranený na stehne, len medzi náhradníkmi a Švirk. Domáci tým, vedený Dušanom Galisom, Jozefom Adamcom a Alexandrom Vencelom, má v bráne Jakubecha. Ďalej hrajú Karhan, Pavlus, Leitner, Hrabal, Horký, Bališ, Titel, Luhový, Ujlaki a Timko. Chýba ešte stále Rasto Kostka, ale ten, ako ho vidíte o chvíľočku, je medzi náhradníkmi, takže je možné, že ho tréneri, respektíve hlavný tréner Dušan Galis, v priebehu zápasu nasadia. O chvíľočku sa začne. Stretnutie otvoril 33-ročný Vladimír Hriňák z Bratislavy, ktorý pískal oba zápasy minulej sezóny medzi Košicami a Trnavou a oba sa skončili nerozhodne. Ivan Bartoš z Prievidze a Roman Čabaj z Bratislavy sú jeho asistentami. Delegátom Slovenského futbalového zväzu je bývalý výborný ligový rozhodca Ľudovít Košár z Dunajskej Stredy. Takže Trnava v červeno-čiernom, čiže Rosso Nero na trávniku. Už leží jeden z košických futbalistov, zatiaľ čo usporiadatelia odpratávajú z ihriska všetko to, čo nám diváci nahádzali, nám ten, že to je Kožlej, že to je Jozef Kožlej, a rozhodca Hriňák hneď v úvodnej minúte napomína domáceho futbalistu Hrabala číslom 5. Hrabal napomenutý, bolo to všetko mimo záberu našich kamier, inak je to u Hrabala druhá tohtoročná žltá karta a Jozef Kožlej stále na trávniku. Tak to je veľmi nepríjemný úvod. Naozaj vám neviem povedať, čo sa v tej chvíli stalo, pretože som sledoval hru, ktorá sa odohrávala inde, ale Kožlej stáva a bude v hre pokračovať. Usporiadatelia majú čo robiť stále, aby odstránili tie veľké papírové konfety, ktorými diváci zasýpali ihrisko, neuvedomujúci, že aj pred vlastnou, aj pred súperovou bránou môžu tým vlastne poškodiť vlastným futbalistom. Pretože ak sa futbalista rútiaca na bránu zamotá do tejto konfety, príde o šancu. To bol Kozákov, druhý priamy kop až do 16-ky Trnava, teda v červeno-čiernom. Košickí futbalisti v bielých dresoch so žlto-oranžovo-modrou kombináciou. Teda v podstate sú v svetlých dresoch. Faul na Ujlakiho, pre zmenu zase Marek Ujlaki. Leží na trávniku po zákroku Petra Dzúrika. No, nebude to mať zrejme Vladimír Hriňák z Bratislavy. Držiteľ bronzovej píšťalky za tretie miesto medzi najlepšími rozhodcami minulej sezóny. Ľahké. Marek Ujlaki. Jeho krútený center do 16-ky. Molnár vybehol z brány a žiada zrejme Vladimíra Hriňáka, aby usporiadatelia urobili poriadok za jeho bránkou, pretože ho opäť zasypali konfety. A verme, že len konfety.
Atmosféra búrlivá. Samozrejme, trnavskí diváci ešte stále nepriniesli cez srdce, že Trnava v poslednom zápase, v poslednom kole v Rimavskej sobote prišla o titul, kde prehrala, ako dobre viete, 1-2. Zatiaľ, čo Košice si víťazstvom na Lokomotíve zabezpečili majstrovský titul. A tento fakt z posledného kola predchádzajúceho ročníka stále ešte tak troška visí, tak ako v tejto chvíli už skoro zamračená obloha nad Trnavským štadiónom. Ale v Trnave bolo dnes, tak ako na celom západnom Slovensku, slnečno, s typicky letnou teplotou okolo 30 stupňov. Teraz večer sa už trošička ochladilo a tak sú priam ideálne podmienky na kvalitný futbal. Verme, že ich hráči naplnia dobrým futbalom, dobrým výkonom a že rozhodca Hriňák so svojimi asistentami bude musieť zakročovať minimálne. Zúriková rozohrávka na Janočka. Tu máme výsledky 5. kola ligy. Doterajšie výsledky, pretože toto je posledný záverečný zápas. Vidíte ešte raz. Humenné Prievidza 2-1. Prešov prehral, to je senzácia kola s Rimavskou sobotou 0-1. Inter zdolal Nováčika z Trenčína 2-1. Slován prehral v Ružomberku, prvé víťazstvo Ružomberka. Prival Horký na Molnára. Žilina porazila Petržalku 2-0, Košice remizovali s Bystricou a Bardejov s Dunajskou Stredou. Takže v tejto chvíli má Žilina 9 bodov, Žilina 11 bodov, Slovan 9 bodov, Košice 10, Trnava 12. Komu pribudnú body, ale Žilina sa drží naďalej. My sledujeme súboj dvoch vedúcich mužstiev ligovej tabuľky. Hrabal. 5. minúta zápasu, 0-0, Horký pri 16. košického týmu, Ujlaki, Leitner, Ujlaki a jeho center letí za bránku, top od brány prvého FC Košice. Dušan Galic, 47-ročný tréner a tu je Jozef Adamec, štvornásobný kráľ našich prvoligových strelcov, ktorý z Dunajskej Stredy prišiel domov do Trnavy, aby spolu s Dušanom Galicom a Alexandrom Vencelom viedli svoj tým. Laco Molnár 12. septembra bude mať 37 rokov. Obdivuhodne si drží stále vysokú formu. Dnes po 245. raz v našej najvyššej futbalovej súťaži. Toto výraz v akcii, pokusil sa uvoľniť Leitnera, hrajúceho na ľavej strane trnavskej štvorčlennej zálohy, do ktorej treba rátať aj Paulusa. Paulus hrá pred stopéra, pred Pitelom. Aký je teda rozostavenie? Hostia bráne Molnár, Semeník hrá na poste toho zadného, teda na poste libera. Hral výborne na tomto mieste už proti Prešovu, ale už aj v lani proti Celticu. Dôležitom medzinárodnom pohárovom zápase. A mám taký dojem, že tréner Ján Kozák by z neho najradšej urobil libera, alebo toho zadného hráča definitívne. Ej, to bola strela, ktorú sa snažil tečovať. Hrabalová strela, ktorú sa snažil tečovať v poslednej chvíli Jaro Timko. Sám povedal, že opäť Valalíky budú zhromaždené v krčme, kde je televízor. Jaro Timko rodákom z Valalík, nedaleko Košíc, z dediny, ktorá sa kedysi volala Všech svetých. Dokonca mali Dynamo Všech svetých, tak sa volal miestny klub. Takže verme, že sa dívajú v Košiciach. Nevedno teraz, či držia palce svojmu rodákovi, Tinkovi, alebo košickému prvému FC. Radoslav Kráľ na ľavej strane obrany. Takže bráne Molnár, Semeník na poste libera, pred ním sprava Kozák, Dzúrik a Rado Kráľ, ktorý nahradil zraneného Dušana Tóta. V zálohe Mirosovič, Janočko, Špilár a Zvara, ktorého vidíme na obrazovke.
a vpredu dvojica Ľubarský a Kožlej, to je rozostavenie košických futbalistov. Práve Král teraz rozohrával priamy kop v 8. minúte prvého polčasu. Domáce mužstvo má bráne Jakubecha, Titel hrá na svojom poste libera, pred ním Hrabal, Paulus a Karhan, v zálohe Bališ, Horký, Ujlaki, Leitner, vpredu Timko Luhový, tak ako sa dalo čakať. Hrabal, ktorý hneď v úvode videl žltú kartu, prvú žltú kartu tohto zápasu. Chybička Kozákova, Ujlaki. Kozák chybu napravil. Leitnerov center hlavičkoval, Luhový, lenže loptu iba posunul von zo 16. Trnava aktívna od začiatku zápasu, Košice sa ešte nedostali na dostrel k Jakubechovi. Teraz vystrelil Pavlus. Pozrieme sa ešte raz na Pavlusovú strelu, ktorá minula bránu. Trnavskí futbalisti hnaní obecenstvom dopredu. Na trávniku. Paul na Kozáka, ktorý takto opúšťa ihrisko. Ale mám dojem, že v košickom mužstve na poslednú chvíľu už po napísaní zápisu došlo k určitým zmenám, pretože ak sa nemýlim, tak tam vidím Teleka, predsa len v strede obrany. Zápas mal veľmi hektický úvod. Dopredu sa tlačí Timko cez Dzúrika. Kozák na ihrisku. Opäť Ujlaki na trávniku. Súboje sú nemilosrdné, tvrdé. Chýba mi tam v zostave Radoslav Kráľ na ľavej strane obrany košického tímu, hoci v zápise, bol som pri tom, keď sa zápis písal, mal nastúpiť Radoslav Kráľ s dvojkou. Dvojku má András Telek. Dušan Titel. Odkiaľ to dokáže vystreliť nebezpečne. Pokúsil sa o to aj v tejto chvíli, v 12. minúte prvého polčasu a stále bez gólového stavu. Trnava Košice 0-0, pozrime sa ešte raz na Titelovú strelu, ktorá minula bránu jeho donedávna ešte spoluhráča na tehelnom poli, Laca Molnár. Tam hlavičkoval Semeník, takže predsa len prišlo k prekvapujúcemu ťahu trénera Jana Kozáka. Semeníka vlastne umiestil kdesi do zálohy ako voľného hráča za dvojicou Ľubarský Kožlej. Sovičov out. Bališ, kapitán domáceho tímu. Dlhá lopta na Pavlusa.
Ale Timko rozhrávala na nabiehajúceho Karhana. Trnava sa snaží od začiatku vyvíjať tlak a tlačí svojho súpera. Zakončuje strieľa, ale zatiaľ nepresne. Zatiaľ trnavskí hráči neprinútili Molnára k vážnemu zákroku, ale je veľmi sympatické ich snaha po agresívny futbal od prvých chvíľ. Opäť Ujlaki, faulovaný, tentoraz pilárom. Vladimír Hriňák z Bratislavy, mimochodom tenisový tréner v bratislavskej Matadorke, má veľmi zaujímavé povolanie, to sme si už vraveli pri derby Slovan Inter. Vladimír Hriňák je tenisovým trénerom, keď pôvodným povolaním učiteľ. Vedie tento zápas. Ujlaki stiahnutý na zem. A nasleduje žltá karta pre Marka Špilára. Špilár za predchádzajúci faul napomínaný žltou kartou. A vystal to v prípade Hrabala druhá žltá karta tejto sezóny. Takže Radokrál na ihrisku nie je, miesto neho predstavuje nakoniec maďarský reprezentant András Telek z Ferencvárosu. Zmena, ktorá musela nastať skutočne v hodine 12. pred vybehnutím na ihrisko, čo by znamenalo, že si vlastne vedúci mužstiev Edo Petričko a Štefan Baťalík museli prepísať zápis o stretnutí. Rozhodca Hriňák bol medzi tým pri košickej lavičke, aby upokojil atmosféru. Na Jána Kozáka, ktorý tam stál z lavičky a pohyboval sa pri postranej čiare, začali padať rôzne predmety, tribúny. To sa tam dokonca aj strkaním medzi usporiadateľmi a trénerom prvého FC Košice, ale už je všetko v poriadku. Ján Kozák síce stojí, ale len v blízkosti svojej lavičky pod striežkou. A Trnava stále v tlaku. Už 15 minút trvá tento trnavský tlak. Na Košickú bránu opäť Špilár v súboji s Ujlakým, ktorý sa pohybuje tam pri ľavej postranej čiare. Pre sa pokračoval, teraz odpískaný Hrabalov faul na Kožleja. Hrá sa naozaj v burlivej atmosfére. Tu je Ján Kozák, vedľa neho vedúci mužstva Edo Petričko. András Telek rozohral tento priamy kop. Kožlej poprvý raz Košice v blízkosti 16. Semeník sa vysunul na hrot. Pripravil loptu Kožlejovi, jeho strelu zblokoval Karhan. Ešte raz Semeník cez hlavu a Jakubek. V 16. minúte zápasu poprvý raz Košice v blízkosti a v 16. trnavského Spartaka. Podľa telefonickej informácie, ktorú mi poskytol dnes napoludne šéf-lekár prvého FC Košice, doktor Jan Michalko, priamo z Košíc a z Košíc preto, lebo ako náčelník zdravoslužby a polikliniky Vojenskej leteckej akadémie nesmiel chýbať na slávnostnom otvorení nového školského roka. András Telek i Dušan Tóth majú zranenia stehenného svalu, s tým, že Telek by prípadne mohol nastúpiť, stalo sa, ale aj Ruslana Lubarského liečil doktor Michalko niekoľko dní. Zrejme nemalá záťaž, ktorej sú momentálne vystavení košickí futbalisti a reprezentanti navyše, aj keď sú dobre trénovaní, robí svoje. Pavlúsová rozohrávka, fauloval Sovič, opäť šanca pre Dušana Kytela. Znova Dušan Galis. Vedie svoje mužstvo, svoje nové mužstvo. V piatom prvoligovom zápase Trnava zatiaľ bez straty bodu. 4 zápasy, 4 víťazstvá. Skóre 13-4 a vedie tabuľku o 2 body pred majstrom. Dušan Kytel. Po druhý raz do múra doslova zostrelil Marka Špilára, ktorého lopta trafila do hlavy.
Rozhodca Hriňák hru prerušuje. Pilár vstáva. Takže lekári zakročiť nemusia. Na miesto doktora Michalka je v Trnave s mužstvom 1. FC Košice doktor Marián Kudláč. Ale chlapci, Luhový s Molnárom, veď ste kamaráti. Takže obaja žltá karta, Molnár aj Luhový, bolo vám to treba. Tu je ten moment ešte raz, Špilár zasiahnutý loptou na trávniku, potom došlo k strkačke a Laci Molnár spoločne s Luhovým videli žlté karty. U Molnára je to prvá v tejto sezóne, u Luboša Luhového takisto. Atmosféra skutočne veľmi, veľmi búrlivá. Hrá sa 18 minút a už 4 žlté karty. Ale ani jedna gólová šanca. Košice, Laco Molnár a Spartak Trnava číslo 9, Luboš Luhový. Vážení priatelia, nehajme vášne vášnami, ale pozbudujme... Uj, Lakýho dlhá lopta na Bališa, ktorý nabíjal 16. Bališa. Strážil a troška pridržal Janočko. Znova Titel, Horký. Bališ. Trnava v stálom tlaku. Tinko. Tinkovi Zúrič. Bališ. Bališov center zrazil Telek k Molnárovi. Stále 0-0, 20. minúta prvého polčasu. Trnavskí futbalisti túžiaci po rehabilitácii za stratu titulu, keď takmer po celý čas viedli ligovú tabuľku, sú hnaní do útoku. Túžba zvíťaziť, pokoriť svojho súpera je veľká. Tu si povedzme jednu zaujímavú vec, ktorá možno mnohým unikla. Prvý FC Košice ťahá neuveriteľnú sériu. Od prehry v Prešove 1-2 v jeseni minulého roka už 24 ligových zápasov Košičania neprehrali. Z toho 18 zápasov vyhrali a 6 remizovali. Ak pripočítame víťazstvo nad Slovanom v matičnom pohári v Nitre 5-0, a 4 tohtoročné stretnutia v Lige majstrov, je to úctyhodných 29 zápasov prvého FC Košice bez porážky. V tom 30. zápase sa pokúšajú všemožne zdolať košický tým futbalisti trnavského Spartaka. Zúrik na Kožleja. Kožlej padá po súboji s Hrabalom. Priamy kop prvého FC. Rozohrá Zvara. Nakoniec Zúrik, ktorý hrá dnes na poste ľavého obrancu. Kožlej pri Hrabalovi a Hrabal pri ňom. Kožlej odcentroval, tam je Titel, Trnava sa ubránila a prechádza opäť cez Karhana do náznaku protiútoku, ktorý sa končí na Špilárovi. 22. minúta, teda polovička prvého polčasu tohto hektického, bojovného, trocha nervózneho súboja Trnava Košice je za nami. Stav stále bez gólov. A po tom počiatočnom nápore domácich futbalistov viac útočne ožili aj hostia z Košíc, ktorí sa čoraz viac vysúvajú z ulity. Dokonca Semeník už z obrany sa presunul na hrot útoku ku Kožlejovi. A vzadu klasického libera hrá Telek.
Už o tom Karol hovoril, obaja sa rozcvičovali, i Telek, i Kráľ. Napokon na ihrisku zostal a dvojku si dal. Telek inak mal v zápise 16 a tak sa ocitol vlastne v základnej zostave. A to bola šanca, videli ste, keď je lopta, ale myslím dosť tak padla iba náhodne na kopačku Semeníka, ktorý už nestihol loptu usmerniť. Pozrite sa na celú situáciu, tu je tá lopta, vidíte, nechtiac vlastne od Semeníka sa odrazila lopta k Jakubekovi, ktorý si s ňou už poradil, ale bola to šanca výborného strelca Košičanov, dvojnásobného kráľa ligových strelcov. V sezóne 94-95 dal 18 gólov Semeník a v 95. a 6. roku v tej sezóne dokonca 29, rekordných 29 gólov. Takže strelec na pohľadanie, ktorý však dokáže zahrať i v obranej fáze na poste libera, tak ako napokon sa osvedčil aj v predchádzajúcom ligovom kole. Karhan, ale už Košice, Kozák. To nebolo postavenie mimo hry Semeníka. Telek zo zadu. Prvý FC vyrovnal hru v strede ihriska. To bola od Pališovej hlavy lopta do autu. Hadzovať bude Peter Dzúrik, ktorý prišiel z Humeného do prvého FC. Uvoľnil sa popri Horkom. Sovič. Pravo má Kozáka. Ľubarský mu dal do uličky a je to prvý rohový kop vôbec v dnešnom stretnutí. Zatiaľ ani jedno mužstvo nezahrávalo a Košičania ho majú v 26. minúte prvého polčasu. A túto štandardnú situáciu prichádza zahrať rodák zo Spišskej Novej Vsi, slovenský reprezentant Vladislav Zvara. Pinko. Janočko pri ňom. Pavlus na Luhového. Luhového, Luhovína, Ujlakyho nepresne, Miroslav Sovič. Pekná lopta na Zvaru. A Zvara sa neprebil popri Horkom. Znamená to, že Košičania získali v krátkom časovom odstupe už druhý rohový kop. Všetci Trnavčania sa stiahli do vlastnej 16-ky. Pribehol tam z útoku aj Luhový. Sovič nespracoval, ale loptu má Kozák. Tu je Jan Kozák na trénerskej lavičke a Ivan Kozák, kapitán mužstva, po tom krátkom ošetrení už je, zdá sa, fit a v plnej forme. Horký, Luhový, Telek pri ňom. Luhový zatiaľ sám. Gól! 1-0! Zdalo sa mi, že Luhový si nevie s Telekom poradiť. Snažil sa ho obísť z jednej strany, z druhej. Napokon ten jeho slalom v 16-ke uvidíme, ale je to skúsený futbalista. V 28. minúte 1-0 strelec Ľubomír Luhový. Pozrite sa na ten jeho slalom v 16-ke. Telek tam pri ňom snažil sa mu zabrániť, vystreliť, ale Luhový namieril presne a perfektnou strelou do pravého horného rohu prekonáva Ladislava Molnára v bráne prvého FC. A tu je to znova z pohľadu našej kamery, ktorá je umiestnená za bránou prvého FC. Takže v 28. minúte Luhový otvoril
účet tohto stretnutia. Verme, že tých gólov bude viac, pretože góly sú korením futbalu. Obe mužstva hrajú a teraz už aj Košičania budú hrať oveľa útočnejšie. Vo svojich radoch majú vynikajúcich strelcov. Kožleja, Semeníka na jednej strane a v tejto chvíli najlepšieho ligového kanoniera Ľubomíra Luhového, ktorý dal už 6 gólov. Kožlej zatiaľ 5, obaja už dosiahli hat-trick tohto ročnej ligovej súťaži. A Ľubomír Luhový, ktorý prišiel sem z Interu Bratislava, dostal opäť v tejto sezóne streleckú chuť, ktorú potvrdil 6 gólmi. Ľubarský, aj to je vynikajúci kanonier. Hrdo vypálil, ale nepresne. Ruslan Ľubarský, ktorý z ASK Kiev prišiel do Humenného. Tu je jeho strela ešte raz. Potom hrával za Spartu a odtiaľ prišiel do prvého FC. Medzitým krátke ošetrenie. Janočkovo už je takisto na nohách. A teraz ste ho videli pri Bališovi. To bol faul na Jaroslava Týmka, ktorý zostáva na trávniku. Bolo to však od Zúrika v súboji o loptu. Kopať sa bude smerom na bránu prvého FC Košice Jaroslav Týmko. Dnes hrá svoj 194. ligový zápas. Úlaky okamžite na Luhového. Janočko mu vypichol. Máme za sebou pol hodinku tohto, verme, že výborného futbalového stretnutia. Zatiaľ sa hrá v plnom tempe. Opäť Luhový voľný v 16. Horký. Týmko. Horký. Vypálil, málo kedy tento defenzívny strednopoliar sa odváži vystreliť. Teraz nabral odvahu a namieril na bránu Molnára. Reprezentačný brankár Slovenska však osvedčil svoje kvality. A znova útok Košičanov. Sovič perfektne prešiel. Zvára. Semeník si nerozumel so Sovičom, ale ešte Košičania Janočko. Slovenský reprezentant do 21 rokov, takto nepresne vypálil. 43-ročný kormidelník prvého FC, ktorý hrával za Lokomotívu Košice, za Duklu Praha, za Burže po Francúzsku a trénoval potom Lokomotívu a od 96. roku zasadol na trénerskú lavičku prvého FC Košice. Titel. Nemá však komu prihrať. V strede voľný Bališ. Inak hráči prvého FC už futbalistov Trnavy prikryli. Dala lopta na Ujlakyho. Toho trošku potlačil Kozák vo výskoku. To bola výhoda pre Trnavu, ktorú však nevyužila. Zúrik na Soviča. Tam už sprintuje Ľubarský a dostáva pridlhú loptu. Rýchlo sa snažili preniesť hru na opačnú stranu. Tu leží pred 16-kou prvého FC Ľubomír Luhový, ktorý dal v 28. minúte vedúci gól Spartaka Trnava. Pribehol k nemu aj hlavný rozhodca Vladimír Hriňák. Nedal pokyn lekárovi či masérovi Spartaka, aby ošetrili, či prípadne na nosidlách za postranú čiaru vyniesli Ľubomíra Luhového. Už je na nohách, troška pokrivkáva, ale verme, že bude fit a bude pokračovať v stretnutí. Hrabal. Týmko. Horký. Tam už mu šprintuje Leitner, ale Horký zatiaľ otáľa s prihrávkou až teraz na Leitnera. Leitner praváčkou. Pavlus. Odvážil sa vystreliť. Nebola to však razantná strela.
a išla ponad Molnárovu bránu. Ladislav Molnár, ktorý svojimi typickými gestami burcuje svojich spoluhráčov. Žije stretnutím ako málo kto. Kožlej so Sovičom nakrátko, Hrabal zachytil a už Titel. Hrabal. Luhový, pri ňom je Dzúrik a Sovič. To bola výhoda pre Trnavu, Hrabal. Pozor chlapci na zbytočné zákroky. To bol taký tvrdší zákrok od Kozáka na Jaroslava Týmku, ale bolo to v súboji o loptu, takže rozhodca nechal pokračovať v hre. Sovič na Zvaru, to nebola ruka. Hrabal, znova Sovič ako včelička v strede ihriska zachytáva všetky nepresnosti v rozohrávkach Spartaka. Dzúrik na Kozáka. A vzadu Telek. Sovič mu vrátil. Kozák. Košičania lákajú Trnavčanov na svoju polovicu, aby sa potom rýchlym pasom snažili vysunúť Kožleja či Semeníka vpredu. To bol faul na Horkého od Zvaru. Titel. Luhový pristrčil Týmkovi. A ten ide sám do 16-ky. Kozák ho odblokoval, čisto mu zobral loptu a už Zvara vyváža. Je to dobrý. Futbal v rýchlom tempe sa hrá. Ľubarský. To bola pridlhá lopta na Kožleja. Jakubek musel odkopávať pred Semeníkom. Dušan Galis sa stal kráľom ligových strelcov v drese VSS Košice. Špilár, Dzúrik. Semeník. Pekne sa uvoľnil a vysunul Janočka, ale tam bol dobre križujúci Titel. Semeník je na hrote veľmi pohyblivý, má krátku kľúčku. Dzúrik. Brdo vystrelila, je to tam. Pod brvno, bomba ako z dela. Dzúrik vyrovnáva. 1-1. Pozrieme sa na hodiny. To je 37. minúta stretnutia a pozrite sa na to, Dzúrik takto si vyviezol loptu a varí 2-3 metre pred 16-kou. Tvrdo vypálil do stredu brány, kde stál brankár Peter Jakubek, ale strela bola zrejme tak prudká, že nestačil ani zareagovať. Zareagoval, pravda, možno si siahol na loptu, ale tá napokon skončila za jeho chrbtom pod brvnom. Nádherný gól Dzúrikov, ktorý dal svoj 9. ligový gól vo svojom 119. ligovom stretnutí a tento futbalista, ktorý prišiel z Umeného, je slovenským reprezentantom, dosiahol svoj prvý gól v tohto ročnej sezóne. A fanúšikovia z Košíc, ktorí merali dlhú cestu z východu, sa potešili, pretože 8 minút pred koncom prvého polčasu ich mužstvo vyrovnalo skóre na 1-1. Bola to nevídaná, tvrdá strela, s ktorou si brankár Trnavy neporadil. Horký, Týmko. Ujlaky. Chcel prekvapiť Molnára strelou k ľavej žrdi. Bude to rohový kop. A čuduj sa svete, 38. minúte, až v 38. minúte majú Trnavčania prvý rohový kop v dnešnom stretnutí. Aj to svedčí o jeho vyrovnanosti, o taktickom boji, o boji o každý meter na tomto ihrisku.
Košičania kopali dva rohy, Trnavčania teraz prvý, Ujlaki. Molnár s istotou pred Titelom, ktorý samozrejme pri takýchto štandardných situáciách vždy opúšťa zadné rady a vbieha do 16-ky súpera. Sovič vysunul Ľubarského. Za ním trieli Hrabal. Pavloval ho. Celá situácia ešte raz. Priamy kop na Jakubekovú bránu. Budú zahrávať Košičania. Vychádza tam Zvara. A zrejme nakrátko so Sovičom. Nie, tak Zvara zrejme pošle loptu do 16-ky. Bališ. Vysunul Týmka. Horký. Karhán pustil Leitnerovi. Jeho center. Bališ zachytil pred Janočkom. Pavlus prvej. To je trošku pridlhé a navyše bol Ľubomír Luhový v postavení mimo hry. Teplo je všetkým na hracej ploche. Na trénerských hlavičkách i v hľadisku, potom s parnom slnečnom dni v Trnave. Ale určite v tom prvom polčase zahrial na trnavskom štadióne aj futbal, jeho kvalita, aj keď čiastočne zviazaná taktickými zámermi oboch trénerov na jednej i druhej strane. Ani jedno mužstvo nechce najmä v obranej fáze urobiť chybu, z ktorej by inkasovala gól. Sovič. Pilár. Zvara. Tomu zobral loptu čisto Bališ a už Týmko. Lenže nemá komu prihrať. Zúrik dobre stráži Ujlakiho a Týmko to urobil veľmi zle. Sovič. Kozák. Snažil sa pekne vysunúť Kožleja. Pavlus. Horký. Bališ. Veľa dvojčiek sa pohybuje po ploche, takže ťažko prihrať voľnému spoluhráčovi, ale teraz sa to podarilo Horkému, lenže Luhový nespracoval dobre. Pekná paráda Dzúriková, dostal krídla po tom góle, na ktorý bude určite dlho spomínať, bola to nádherná bomba. Dzúrik bol pred chvíľočkou faulovaný, takže budú Košičania rozohrávať. 42. minúta prvého polčasu. Špilár. To už nestihne dobehnúť. Hrabal zatiaľ sa svojej povestnej delovke nedostal. Plní si viac obrané úlohy v dnešnom stretnutí. Takže ho musel v úvodzovkách zastúpiť na druhej strane Dzúrik, ktorý sa prezentoval nádhernou tvrdou strelou pod brvno. Pavlus. Horký. Bališ. Z prvej na Týmka. A už hostia. Sovič. Trošku si dal loptu dopredu, takže mu ju vypichol Pavlus. Týmko nastrelil Pavlusa, ten mu tam beží vpravo, dostal loptu. Kozák odvrátil, ale iba pred Bališa. Trnavčania teraz zvierajú Košičanov pred svojou 16, ale do šance sa nie dostať. Výborne Kozák vyštartoval pred loptou a pred Luhovým odvrátil. Titel. Pekný pas na Karhana, ten z prvej odcentroval.
Bališ to nestihne. Bola to však pekná, moderná akcia Trnavčanov na jeden dotyk až na tú finálnu prihrávku na koncovku. Diváci trošku stíchli, zmrazili ich doslova. Zúrik, ktorý v 37. minúte vyrovnal. Sovič. Zvará. Kožlej. Kľučka a má to na lovu. Ej. Prepásol veľkú šancu Kožlej. Ligový kanonier a Jan Kozák sa právom čertí na trénerskej lavičke, pretože to bola obrovská šanca kráľa ligových strelcov. Pekne si zasekol, aj sa snažil namieriť do ľavého horného kúta Jakubekovej brány, ale lopta minula svoj cieľ. Bola to však nebezpečná akcia prvého FC v závere prvého polčasu. A začalo sa to všetko u Soviča, ktorý aj teraz pekne vysunul Janočka. Ten ocentroval, ale nepresne popri Bališovi. ...45. minúta prvého polčasu. Titel. Neubránil. Kozák. Niekoľko desiatok sekúnd zrejme za to ošetrovanie a niekoľkonásobné prerušenie hry v prvom polčase. Hlavný rozhodca Vladimír Hriňák pridá, takže sa ešte hrá. Telek. Voľný Sovič v strede ihriska má tam dosť priestoru v dnešnom stretnutí. A je to tvorivý typ futbalistu, viac mu netreba. Kožlej, ktorý sa nevyznamenal pred chvíľočkou, keď z dobrej pozície netrafil bránu Spartaka Trnava. Hitel. Jakubek. Vyriešil to takto. Ľubarský. Horký sa vrátil. Tým, komu dal loptu. Faul z varu na Horkého. Po chvíľach, keď sa stretnutie v prvom polčase skončí. Ešte Karhan. Duhový mu narazil, ale Horký si nerozumel s Karhanom a Leitnerom, keď sa ich pokúsil vysunúť. Navyše bol však pritom faulovaný, takže aj preto tá lopta smerovala dopredu, nepresne od neho. Ujlaki. Pri Luhovom Kozák. Luhový sa uvoľnil. Spálil to do Zúrika. Ale to bola taká biliardová šachová akcia trnavského Spartaka, keď sa z čista jasta šanci ocitol. Karhan, pozrite sa, ako vyšachovali Spartakovci. Obranu prvého FC, na ktorú sa hnevá ako vždy Ladislav Molnár, ale Karhan namieril do Dzúrika, ktorý dal pekný gol v 37. minúte a vyrovnal na 1-1 a pred chvíľočkou zabránil tomu, aby domáci futbalisti opäť získali jednogólový náskok. Takže sme videli prvých 45 minút stretnutia, ktoré sa zatiaľ vyvíja obojstranne, opatrne z oboch strán. Mužstva najmä v obranných radoch si dávajú pozor na chyby. Hrá sa so zabezpečenou obranou. Dosť osobnej obrany vidno na jednej i druhej strane. Škoda tých niektorých prípadoch zbytočných, žltých kariet na jednej i druhej strane. Aj tam vidíte, že na lavičke sú občas emócie, najmä zrejme medzi trénerom Galisom a Ladislavom Molnárom. Tú históriu, keď v podstate po tom stretnutí, keď
doma na Slovane hrala Dunajská Streda. Vlastne bol Molnár vylúčený a odtedy už nastúpil do brány Slovana Koenig. No a Ladislav Molnár, reprezentant Slovenska vo futbale, potom odišiel do prvého FC a možno povedať, že aj jeho veľkou zásluhou Košičania získali prvý majstrovský titul, pretože Molnár naozaj osvedčil svoje kvality, opäť sa dostal do reprezentácie a v drese prvého FC prežíva svoju druhú mladosť. Takže poprosím réžiu o dva góly, ktoré ste spolu s nami sledovali. V prvom polčase to je 28. minúta. Pekne sa tam prekľučkoval Ľubomír Luhový a takto prekonal bezmocného Molnára. Dosiahol svoj šiestý ligový gól. Poza brány je to ešte plastickejšie. Nedalo sa tomuto gólu zabrániť. Bola to prudká, presná strela na Molnára. A to už je 37. minúta a Delovkou sa takto prezentoval slovenský reprezentant Peter Dzurik, ktorý v 37. minúte vyrovnal takouto nádhernou Delovkou na 1-1 a máme pripravený rozhovor. ...v jeho ligovej kariére, mimochodom Luhového gól má číslo 85. Šiestý gól tejto sezóny, Luhový teda v tejto chvíli je na čele tabulky strelcov pred Požlejom, ktorý dal 5 gólov a ktorý mohol skorovať aj tu v Trnave, ale bránu netrafil. Tu sú trnavskí futbalisti s deviatkou, áno, Ľubomír Luhový, rodák z Púchova, ktorý prišiel z Interu v tejto sezóne, keď predtým hral v Japonsku v klube Urawa Diamond. Hral naši ligový strelcov v 90. roku s 20. gólmi. Adamec s Ivanom Kozákom v priateľskom objatí, v priateľskej debate. Áno, takto by to chlapci malo vyzerať. Veď o čo, že ide? Ide síce o body, ide o víťazstvo, ide o prestíž, ale v prvom rade ide o šport. A zatiaľ musíme skonštatovať, že vidíme súboj skutočne dvoch našich najlepších mužstiev, to treba povedať. Sú to dva týmy, ktoré právom vedú tabulku. Videli sme dva veľmi pekné góly, videli sme vysoké tempo, vysoké nasadenie, tvrdé súboje. A z nich vyplynuli aj 4 žlté karty, 2 videli domáci hráči Hrabal a Luhový a 2 hostujúci hráči Špilár a Molnár. V trnavskom drese na ihrisku s 18-kou. Nový muž. A hneď v úvode zápasu prvý trnavský rohový kop. Pardon, v košickom týme je to Albert Rusnák. 18. už ostrihaný, boli sme zvyknutí na jeho iný účes. A Marek Luhový zahráva druhý trnavský roh tohoto zápasu. Molnár vonku z brány, nedostal sa k lopti, ale rozhodca Hriňák píska Titelov faul v súboji s Molnárom. Titel je presvedčený, že nefauloval, ale Hriňák, že áno, pozrime sa znova. Molnár ide von z brány, skáče do súboja s Titelom, no neviem. Každopádne kop od košickej brány. V košickom týme mi chýba Semeník. Takže Semeník išiel dolu z ihriska a namiesto neho prišiel Albert Rusnák, aby posilnil útok, čiže Ľubarský, Kožlej i Albert Rusnák budú operovať na špici košického týmu. Loptu vybojoval Karhan, Horký, Titel. Trnava opäť začína úvodným tlakom. Košičania všetci na vlastnej polovici. Hrá sa pred zaplneným hľadiskom. Ťažko odhadnúť, koľko je tu divákov. Možno 16, možno 18 tisíc. Molnár pred Bališom zachraňoval.
Paulus. A znova Bališ. A znova trnavský tlak, ako v tých úvodných 15 minútach zápasu. Bališov out. Loptu si pýta Timko. Dostali Ujlaki. Bališ. Jeho center a tam je Kozák. Ivan Kozák. V páde odvrátil. Odpískarý faul košických hráčov. A znova priamý kop po faule na Marcela Horkého, ktorý uvidíme. Áno. Sovič fauloval Horkého. Rozhodca Hriňák. Píska priamý kop. Je to takých 30-32 metrov, stojí tam Titel, stojí tam Ujlaki, je tam Horky, ktorý sa už zdvihol. Dušan Titel akoby rozmýšľal vystreliť, nevystreliť v tejto vzdialenosti. Je to predsa len troška ďalej, ale Dušan Titel je vynikajúci strelec priamých kopov. Takže nakoniec len Ujlaki, holávačka, gól! Ďalší nádherný gól tohoto vzrušujúceho súboja. Pozrime sa, po Titelovom priťuknutí Marek Ujlaki jeho bomba ľavačkou a Molnár bez šance. Štvrtá minúta druhého polčasu, Trnava opäť vedie. Pozrime sa, Ujlaki ľavačkou. A Molnár po druhý raz prekonaný. Marek Ujlaki dáva svoj 33. gól v jeho ligovej kariére. Tento 23-ročný rodák zo Zelenča, nedaleko Trnavy, prezývaný spoluhráčmi Burus, vyrastal tu na štadióne trnavského Spartaka. Je odchovancom Trnavy, je to výborný futbalista, člen nášho reprezentačného tímu. A znova Marek Ujlaki, vydarená kľúčka na Zúrika. Trnava opäť dostáva krídla. Horký, po druhý raz trnavskí futbalisti vedú v tomto zápase. Ešte jeden, skanduje trnavské publikum. Jožko Adamec, ten dával prekrásne góly. Už sme vraveli, 4 razy bol kráľom strelcov našej federálnej ligy. A to už je čo povedať. No, z režie sme dostali informáciu, že ten záber, ktorý ste mali pred chvíľočkou, taký rozmazaný, rozkývaný, bol preto, že lopta zasiahla jedného z našich kameramanov, ktorý tam snímal Jožka Adamca. Verme, že je chlapec v poriadku. Sovič dostáva žltú kartu ako piaty napomínaný hráč tohoto zápasu. Ako tretí futbalista Košíc. U Soviča je to takisto prvá. Žltá karta. A sme videli súboj Rusnáka s Hrabalom, ale predtým fauloval Sovič. A bol napomínaný žltou kartou. Tu je Rusnák. Albert Rusnák, ktorý prišiel posilniť útočnú snahu košického tímu, ale Košičania podobne ako v úvode zápasu opäť pritlačení na svoju polovicu, lenže tento raz Trnavčania prevahu zúžitkovali. Je to urputný boj, rozhodca Hriňák ukazuje, pokračujte. Luhového center zachytil Telek, zápätí Špilár, Ujlaki pravačkou. Futbal je to výborný, opäť opakujem. Obe mužstva potvrdzujú, že sú špičkou našej momentálnej Mars Superligy. Mimochodom je to 60. prvoligové derby Trnava Košice. Trnava úspešnejšia, dosiaľ 23 víťazstiev. Košičania vyhrali len 16 raz, teda o 7 raz menej a dostali o 19 gólov viac ako dali. Čiže bilancia hovorí pre trnavský Spartak.
Režia nám ukazuje ešte raz tento Dzurikov faul v strede hracej plochy a po ňom priamy kop. Trnavý. Hrabalovi zobral loptu Kožlej, ale Hrabal ho nepustil. Súboje sú to tvrdé, skutočne na ostrie noža. Zatiaľ sme ale skutočne zákerný zákrok, úmyselný zákrok nevideli a to treba kvitovať. Samozrejme, obe mužstvá sú motivované psychicky a určite aj ekonomicky do krajnosti. Špilár. Priňa Mujlaki. Leitner zachránil. Situácia, ktorá vyzerala hrozivo. Zápätí faul. Zvarov. Na Horkého. A na trávniku Marcel Horký, Devinčan, ktorý cez Eštápe prišiel do Petržalky, upozornil na seba svojím výborným pracovitým výkonom v strede poľa. Horký vždy toho veľmi veľa nabehá, rozohráva. Aj keď nie vždy presne, ale predsa len vybojuje veľa lôb, rozohrá. Už sa pokúša aj zakončovať. Prišiel z Petržalky sem do Trnavy na hosťovanie do konca jesennej časti ligy. Ukáže sa, či zostane v Trnave natrvalo. Opäť Pitel, vrátil sa k nemu Pavlus, ktorý sa zabudováva do mužstva. Tento futbalista, ktorý hral v Čechách, prišiel z Mijavy do Trnavy, nemal v zostave miesto, ale teraz ho tréneri do zostavy zaraďujú a hráva čoraz častejšie. Horký. Monárovi dával malú domov Ľubarský a znova Horký. Trnava v stálom tlaku. Pomalý 10. minúta druhého polčasu. Trnava vedie nad Košicami 2-1. Opakujem, Košičania 29 majstrovských zápasov po sebe neprehrali. Odpískaný Timkov faul. Tu ho vidíme znova. Timko na Soviča. Trnavskí organizátori sa pripravili na toto derby. V akcii je 110 usporiadateľov, 80 policajtov, 10 členov mestskej polície, aby zabezpečili priebeh zápasu a hlavne, samozrejme, to, čo príde po skončení tohoto súboja. Timko, napravo šprintuje Bališ, naľavo nabieha Ujlaki. Kobot brány Košíc, 10. minúta druhého polčasu. Trnava gólmi Luhového a Ujlakiho vedie 2-1. Za Košice skoroval Dzurik 8 minút pred koncom prvého polčasu. Po druhý raz stoja teda Košičania pred úlohou vyrovnať jednogólovú stratu. Zvara. Janočko už bez lopty. Tu má Pitel. Vpredu Luhový s Telekom. Horký. To je veľký bojovník, ale tentoraz fauloval Dzurika, takže Košice okamžite rozohrali. Rusnák, napätý Ľubarskému. Lopta ešte nebola celým objemom mimo hry, tak ukazuje aj postranný rozhodca Roman Čavaj z Bratislavy, ktorý je tu pod nami. Ivan Kozák, kapitán týmu z Košíc. Zvara, Rusnák. Sovič. Ľubarský už sa uvoľňoval. Bol pri ňom Karhan. Pavlúsová rozohrávka. Timko vyťahuje Dzurika zo sebou hlboko do poľa.
horký. Trnava hrá v dobrom tempe úvod druhého polčasu. Rozohrával Ľubarský, ktorého žiadosť o slovenské občianstvo je stále aktuálna. Ľubarský má za manželku Slovenku z Humenného, takže má nádej dostať slovenské občianstvo a potom by sa rozšíril zrejme aj káder trénera Jankecha. Rusnák! Podobne ako v prvom polčase Kožlej, ani Albert Rusnák. Tento 23-ročný futbalista 1. FC Košice, ktorý prišiel z Drnovíc domov na Slovensko, netrafil Jakubekovú bránu. Peter Jakubek z Považskej Bystrice sa vybral na východ do Prešova. Robil tam v ostatnom čase väčšinou náhradníka Semanovi. Prišiel sem do Trnavy a je tu vlastne jednotkou v tejto chvíli. Titel v súboji s Rusnákom. Hľadisku sa zarazil dych. Ale všetko pokračuje ďalej. Luhový. Horký. Znova Luhového rozohrávka na Leitnera, ktorý už nedobehne túto prihrávku. Bude sa kopať od Molnárovej brány. Trnava vedie stále 2-1. Telek. Molnár. Tam je Karhan, ale nakoniec ho prehlavičkoval. Rusnák. Kožlej. Tipel do auta. 14. minúta druhého polčasu. Loptu vhadzuje Janočko. Sovič. Aj Košičania dostávajú do protiútokov. Tu prvú i druhú štvrť hodinu tohto zápasu boli v trnavskom tlaku a podobne ako v prvom polčase opäť pomaličky hru vyrovnávajú. Lenže Trnava v tomto druhom úvodnom nápore strelila veľmi dôležitý vedúci gól. Trnava vedie 2-1. Minulý rok sa skončili oba súboje nerozhodne, v Košiciach 2-2, v Trnave 0-0, to ste videli aj v našom priamom prenose. Bališ, Ujlaki, Hrabal, Luhový strážený Telekom, ale už má loptu. Luhový hrá s chuťou dnešný zápas, hrá bojovne, dobre sa pohybuje. Krásnu solovú akciu zakončil vedúcim gólom tohoto zápasu. Ale samozrejme, že ani Košice sa nevzdávajú. Zápas má stále vysoké tempo, to bol faul na Janočka. Tu ho vidíme. Fauloval Luhový. Sovič. Zúrik. Telek. Rusnák vyhral súboj s Karhanom. Pokusil sa o narážačku so Zvarom, ten už bez lopty a Pavlus posiela dopredu Ujlakiho. Strelca krásneho druhého trnavského gólu. Si odhadzoval Špilára, ten ho zablokoval telom. Rozhodca Hriňák číska priamy kop domáceho Spartaka. Vyše 18 tisíc divákov je v hľadisku podľa správy miestneho hlásateľa. Vyše 18 tisíc. A títo diváci vidia veľmi dobrý futbal.
Už sa chystal Luhový hlavičkovať, ale Kožlej prišiel do vlastnej 16, aby odvrátil na tretí trnavský rohový kop. Tam je po strane Rodoca Ivan Bartos, Prievidze a tu časť trnavského obecenstva. Trnava gól. A znova chorál. Ľubovej pesničky, ktorá zaznievala už pol hodiny pred zápasom, aj skôr tu na štadióne a burcovala divákov. Vujlaky. Kozák na ďalší rok, štvrtý. Košice nekopali po prestávke ešte ani jeden. Opäť Vujlaky. Výborná lopta a bol Molná. Okamžitý, rýchly protiútok. Janočko. Chlapec, ktorý vyrastal v doraste prvého FC Košice. Veľmi nádejný futbalista, košický rodák. 20-ročný, faulovaný Pavlúson. Mimochodom, Janočko hrá dnes svoj 60. prvoligový zápas v 20. rokoch. 60 ligových zápasov, 7 gólov. Áno, domáci stále vedú 2-1 v 20. minúte druhého polčasu. Bališov faul a po ňom už Košičania rozohrali. Špilár dával Kozákovi. Rusnákovi sa nepodarilo prihrať Ľubarskému, ale znova Košice. Vpredu je už len Tinko. Trnava sa sťahuje k vlastnej 16. Začínajú hrať Košice. Sonéri, čiže červeno-čierny. Trnavčania vlastne v milánskych dresoch, dá sa povedať. Alebo Miláno v trnavských, tak sa to dá povedať. Hadzovali loptu do hry. A budú ešte raz. Je opäť Ján Kozák. Najlepší futbalista bývalého Československa v 81. roku. Bol to výborný futbalista, záložný. A tam pri ňom stojí Joško Móder. Až majster Európy do 76. roku. Výborný strelec, útočník. Lapšanský sa chystá. Ivan Lapšanský sa rozsvičuje, čiže ďalší útočník v drese Košíc by mal prísť na ihrisko. Hrabal. Bališ vrátil Hrabalovi. Hrabal má strelu z diaľky, ale už tá cez zvaru k nemu neprešla. Podpískaný faul na Soviča. A Sovič má loptu. Tu je voľný Ivan Kozák, my sa pozeráme na odpískaný faul, no. Dozorca Hriňák bol blízko, blízúčko, takže to musel vedieť, z tohto pohľadu sa to veľmi nezdalo. Medzi tým Košice stratili loptu, Leitner postupuje, Ujlaky. Znova Leitner, hrajúci na poste ľavého obrancu. A znova hostujúci tým z Košic. Je to zaujímavý futbal v rýchlom tempe. Ani na chvíľočku nenecháva divákov. Bez napätia Trnava vedie 2-1 vo chvíli, keď máme pred sebou druhú polovicu prvého polčasu. Ujlaky nešťastne zasiahnutý
Sovičovou loptou. Sovič sa ide ospravedlniť. Toto v žiadnom prípade nebol zámer. Sovič nakoniec sám odkopol loptu mimo hry, aby sa prišiel kamarátovi z reprezentácie. Pozrite sa, ospravedlniť. Chcel prehodiť loptu na Špilára, Rafael Ilatiho. Takže chvíľočku oddychu. Ilatiho ošetruje doktor Ilja Iliev, lekár trnavského týmu spolu s Dušanom Zolíkom, masérom. A máme pred sebou druhú polovicu druhého polčasu, alebo poslednú štvrtinu tohoto súboja. Trnava vedie nad Košicami 2-1. Po 29 zápasoch bez prehry majú Košice čo robiť, aby tento náskok aspoň vyrovnali. Pripravuje sa Ľubomír Faktor na striedanie. Videli ste preplnené tribúny, vyše 18 tisíc divákov na tomto stretnutí. Trnava je baštou nášho futbalu, pokiaľ ide o návštevnosť. V minulej sezóne mali priemer na stretnutie takmer 15 tisíc divákov. Takže Faktor ešte nezasiahol zatiaľ do hry, ale zrejme sa tam o chvíľočku objaví a sedmička pôjde dolu, podľa všetkého Miroslav Sovič. Takže v tejto chvíli dáva hlavný rozhodca Vladimír Hriňák. Čas 69. minúta, žltá karta na číslo 2. A medzi tým dostal ďalšiu žltú kartu Karhan z Trnavy. A tu už odchádza Miroslav Sovič, slovenský a reprezentant a bývalý reprezentant s číslom 14 ho strieda 30-ročný Ľubomír Faktor, ktorý hrával za Slovan, za Banskú Bystricu a v tejto chvíli teda na hracej ploche miesto Soviča. Zúrik, Janočko, Luhový pri ňom. A v spolupráci s Karhanom ho odzbrojili od lopty. Bališ, Týmko. Bališ. Pravom sa mu ukazuje Karhan, dostáva loptu, ten z prvej a to bol teč. To bol teč od Teleka, ale videli ste, aký je Molnár skúseným gólmanom. Zareagoval včas. Tá lopta možno smerovala za jeho chrbát, pozrite sa na to. Áno, takto tečoval loptu a išla veru v ľavej žrdi. Tečoval loptu Telek, ale Molnár znova osvedčil, že je skvelým brankárom. Zvára. Božlej zatiaľ troška zaostal za očakávaní. Mal jednu šancu v prvom polčase, ale zatiaľ toho veľa neukázal. Pravda, dobrého bránia. Faktor, ten vie vypáliť z diaľky. A pozrite sa, lenže tento raz Jakubech dobre stál pri pravej žrdi, ale Ľubomír Faktor sa prezentoval skvelou, tvrdou a presnou strelou. Dal 43 gólov Ľubomír Faktor. Dnes hrá svoj 245. ligový zápas a Peter Jakubech, rodák z Považskej Bystrice, tentoraz prikryl svoj priestor v bráne a zabránil vyrovnaniu. Hra sa prelieva z jednej na druhú stranu. Je to stretnutie veľmi dobré. Je šlágrom 5. kola našej najvyššej futbalovej súťaže a je aj určite zatiaľ, pokiaľ ide o kvalitu, najlepším stretnutím. Aj keď samozrejme nevideli sme súboje na ostatných štadiónoch, kde padlo niektorých, na niektorých aj viac gólov ako tu v Trnave, ale naozaj v tejto chvíli hrajú proti sebe dve momentálne najlepšie mužstva našej Mars Superlígy. Kozák chcel nájsť Kožleja. Janočko na Špilára. Zúrik. Zvara. To bol presný pas na Kozáka, ale tam bol Luhový, ktorý zabránil, ale Kozák ešte ocentruje. Jakubek tentoraz výborne vyboxoval loptu na Horkého a Týmka. Toho potlačil zozadu Špilár v súboji o loptu. Trnavčania sa ubránili, ale Košičania sa snažia o útočnú hru. Tu už je pripravený Kostka, ktorý príde na ihrisko a tam sa zvíja na trávniku. Myslím, že u Ilaky
Tam ho vidíte vzadu ležať. Uvidíme, kto pôjde dolu. Týmko pôjde dolu. A prichádza s číslom 17. Kostka medzi tým zrejme vyniesú na nosidlách Mareka Uilakiho, ktorý sa tam zranil v predchádzajúcom súboji. Nádhernou strelou sa Marek prezentoval v 49. minúte. A Trnavčania opäť vyhrávajú, aj keď tým najtesnejším rozdielom zďaleka nie je rozhodnuté. 28. minúta druhého polčasu sa končí a ešte pokyny od trénera Galisa pre Kostku. Týmko zostal na ihrisku, takže sa zrejme čaká po ošetrení Uilakiho, či sa bude môcť Marek vrátiť na plochu, alebo tu bude ten faul na Uilakiho. Áno. Pozor však na akciu na opačnej strane. Uilaki sa opäť prihlásil do hry, čiže striedať bude Týmko a príde Kostka. Zúrik odlavičkoval. Horký. Je zrá veľmi dobre. Ale takisto aj Zúrik, aj keď nevybojoval loptu v súboji s Luhovým. Bališ. Oj, to bol ošklivý faul od Faktora. A videl to aj rozhodca Hriňák. No, dal mu len žltú kartu. Ak sa na to pozrieme ešte raz, bolo to naozaj veľmi nepríjemné. Avary aj zbytočné. Pozrite sa na to. Teraz tam je Faktor a sledujte jeho ľavačku. Najskôr takto ešte, ale to bolo až neskôr, ten faul. Faul na Igora Bališa, potrestaný žltou kartou Faktora. Tak, to bol ten faul. Emócie veríme, že ochladnú a budeme sledovať na trávniku futbal. Igor Bališ, kapitán Trnavčanov, patrí medzi najslušnejších futbalistov našej najvyššej futbalovej súťaži. Je to gentleman v kopačkách a v tejto chvíli teda odchádza Týmko a príde Kostka, ale striedajú aj Košičania. Číslom 15 teda príde Lapšanský a odišiel Janočko. Číslom 3. Takže Lapšanský Ivan, ktorý sa vrátil z hosťovania v Banskej Bystrici. Lapšanský dnes svoj 105. ligový zápas. Znova tam niekto leží. Ľubomír Luhový, áno, už je však na nohách. Tento rodák z Považskej Bystrice, odkiaľ pochádza aj brankár Jakubech. No. Mali by sme sa sústrediť na hru. 31. minúta druhého polčasu. Štandardnú situáciu rozohrá Uilaki. Hlavičkoval Zúrik, takže je to 5. rok Trnavy. Už 4. v druhom polčase. Košičania zatiaľ nekopali ani raz v druhom polčase. V prvom mali 2 rohy. No a tu je Kostka, dobrý hlavičkár. Za Bčko Trnavy v prípravnom stretnutí, keď sa po dlhšie trvajúcom zranení rozohrával uprostred týždňa, dal 2 góly a 1 hlavou proti Lokomotíve v 4. lige. Uilaki ho center. Kostka! A skoro si dal gól! Málo kedy takto Kostka sa dostane do šance, zväčša na ňo lietajú, pretože je to urastený futbalista vyššie lopty a snaží sa hlavičkovať. Väčšinu gólov dal hlavou, ale teraz videli ste, vypálil. Našťastie pre Molnára nepresne, ale bola to podobná dobrá šanca, akú mal trebárs v 58. minúte Albert Rusnák na opačnej strane. Znova má Rusnák loptu. S Kožlejom si vymenil. Leitner, Pavlus a Luhový zakladajú protiútok Spartaka. Uilaki.
Tam vyštartoval včas Špilár. Vynikajúci futbalista. Má budúcnosť pred sebou. To bola pridlhá lopta na Alberta Rusnáka. Ale dobehol ju, videli ste. Súboj s Karhanom. Vyhral Rusnák, ktorý šiel dôrazne za loptou. Kožlej šanci a vyrovnáva. Nechali ho tam samého. A Kožlej, ktorý sa potuloval nenápadne po ihrisku, mal jednu šancu v prvom polčase, odtedy sme ho vlastne v akcii nevideli, ale je to strelec, ktorý vie v správnej chvíli, kde sa postaviť, kde sa ukázať a zrejme tú spálenú šancu mu aj teraz Ján Kozák odpustil. Pretože v 33. minúte, čiže v 78. minúte, Kožlej vyrovnáva na 2-2 a začína sa v Trnave odznova. A znova niekoľko desiatok fanúšikov prvého FC Košice sa na tribúnach teší, pretože najlepší ligový kanonier uplynulej sezóny sa takto dostal. To bol ten súboj, ktorý Karhan prehral s Albertom Rusnákom a ten išiel dôrazne za loptou, takto odcentroval, tam bol úplne sám, nekrytý ani Hrabalom, ani Leitnerom. Najlepší ligový kanonier uplynulej sezóny a tomu viac treba, veru, nebolo treba. Popri Jakubechovi tvrdo vypálil a vyrovnáva na 2-2. Takže strelecké preteky pokračujú aj medzi najlepšími ligovými strelcami. Luhový dal 6 gólov, ale pred chvíľočkou Kožlej dal takisto 6. gól. V tejto sezóne do vedna už ich dal teda 39. Roh Trnavy, Ujlaki. Paulona Molnára odpískal rozhodca Hriňák. Už ako Kohúti s titelom. Takže to bol 6. Roh Trnavy, píšeme si. A po ňom prišlo k tomu strkaniu. Tu je tá situácia. Paulona brankára Molnára, ktorý odpískal rozhodca Hriňák. Horky dopredu na Luhového. Ujlaki mu dáva hlavičkou. Popri Telekovi sa Luhovi snaží uvoľniť a Telek mu vypichol na 7. roh. ...35. minúta druhého polčasu, takže ešte 10 minút zostáva do konca, uvidíme. Či to bol gól posledný, alebo niektoré z mužstiev rozhodne. 7. rok Mareka Ujlakiho. Kostka hlavičková. Ale bol tam navyše ešte ďalší teč niektorého zo zadákov, tuším, že Telekov. Takže z opačnej strany 8. rok. Zatiaľ pohoda na tribúnach, najmä v sektore prvého FC. Ich mužstvo pred chvíľočkou opäť vyrovnalo. Už druhý raz v tomto stretnutí. Dva razy viedli Trnavčania. To nebola ruka u Ľubarského. Horký. Rusnák pri ňom, ten vybojoval, dá sa povedať, ten vyrovnávajúci gól, keď viac menej stratený súboj pri postranej čiare s týmto mužom s Karhanom získal. A potom pekne prihral na úplne voľného Kožleja, na ktorého trnavská obrana zabudla v osudnej 78. minúte. A Kožlej vyrovnal na 2-2. Hrabal. Oj, Kozák minul, Ujlaki má loptu na lavačku. Vystrelil síce presne, ale bol to Telek, ktorému môžu všetci ďakovať za to, že nedostal prvý FC tretí gól. Bude to 9. roh a pozrite sa, tam zľuftoval Kozák. Marek si pripravil šancu, ale jeho lopta smerovala do brány. Molnár bol trošku vpredu, ale bol to Telek, maďarský reprezentant, ktorý odvrátil na 9. roh a znova Kozák zavaril svojej obrane, aj keď mu teraz Ladislav Molnár tlieska, pretože bola to ošemetná situácia a 10. roh Trnavy. 9 rohov už kopali Trnavčania v druhom polčase.
ale na skóre je to 2-2. Trnavský tlak narastá. Ujlaký na Hrabala, nepresne. Hrabal zachytil na chvíľočku. Zvará. Vpredu je Ľubarský. Preniesol hru dobre na opačnú stranu, tam však je iba Bališ. Zvará bol priďaleko, Leitner. Na opačnej strane Karhan. Telek. Faktor. Odskočila mu lopta, ale Kostka mu ju nestihol zobrať. Kozák. Ľubarský mu vrátil. Košický kapitán takto na Lapšanského. A Jakubek. Nepresne na Kozáka. Špilár. Vypálil, aj keď nepresne, ale odvážil sa k ústrele. Po tom tlaku, ktorý mali Trnavčania, teraz košické mužstvo vyrovnalo hru, ale zrejme sa chystá k záverečnému náporu Trnavy. Otázkou je, či naň bude mať dostatok najmä psychických síl po tom vyrovnávajúcom góle i fyzických samozrejme. Hrá sa od prvej minúty až doteraz. V rýchlom tempe, s veľkým nasadením. Vidíme množstvo súbojov. Horký. Luhový. Snažil sa mu pripraviť pôdu na narážačku. Po súboji Faktora s Pavlúsom budú vhadzovať Trnavčania. Pavlú sa uvoľnil po prizvarovi, ale už nestihol prihrať. Bališ. Hadovať sa bude ešte raz. Neviem prečo. Ale tam sa drží za hlavu Dzúrik. Takže preto zrejme dal opakovať rozhodca toto autové vhadzovanie ešte raz Bališovi. Lapšanský odvrátil. Ujlaký. Popri Lapšanskom neprešiel, ale Trnavčania majú loptu. Špilár odhlavičkoval. Hrabal vrátil do 16-ky, tu je Leitner. Znova Telek. Skvele pozične hrajúci futbalista dnes. Tam trošku postrčil Luhového Kozák. Hralo sa ďalej. Faktorov faul už rozhodca Hriňák odpískal na prenikajúceho Horkého. 41. minúta druhého polčasu. Vzadu na polovici ihriska je Bališ s Leitnerom, ostatní Trnavčania v 16-ke alebo pred ňou. Rozohrá Marek Ujlaký. Sú tam samozrejme všetci hlavičkári Trnavy. Ale hlavičkoval muž číslom 18, ako som videl ja, Albert Rusnák. A videl to tak aj hlavný rozhodca, čiže je to 11. rok. Tuto napokon uvidíme aj spoza brány. Áno, Rusnák to bol. 11. roh Trnavy v dnešnom stretnutí zahrá o chvíľu Marek Ujlaký. Kozák zvará. Vzadu je iba Leitner. Kostka. Leitner. Dlhá lopta na Titela, ktorý sa už vysunul dopredu, ten vyhlavičkoval na Kostku. Luhový má šancu. Eš
ešte má loptu. Oj! Nemá síl a nemôže vystreliť, pretože Špilár s Dúrikom ho perfektne prikryli, ale ešte šanca. Trnava zavrela teraz prvý FC do vlastnej 16-ky. A Kozár s konečnou platnosťou takto odvrátil nebezpečie a domáca, hostujúca obrana si vydýchla. Na to ihrisko sa nech pozrie. Jozef Adamezi bol určite najradšej na ihrisku. Hrabal stratil loptu v súboji s Faktorom. A loptu budú mať Košičania. Dnes rozhodli aj osobné súboje. Raz vyhrávali jedni, raz druhý. Obe mužstva sa dobre na toto stretnutie šláger 5. kola pripravili. Zúrik. Telek. Karhán. Ešte Karhán. Vara v tiesni popri Karhanovi sa mu nepodarilo dobre umiestniť loptu. Štvrtá minúta prebieha v tejto chvíli. Aj tu sa bude zrejme niekoľko desiatok sekúnd nadstavovať k riadnemu hraciemu času. Luhový, Zúrik, Horký. Vyhráva mnohé hlavičkové súboje tento nízky strednopoliar. Luhový tam má Bališa vpravo. Chcel mu dať do uličky, ale trafil Lapšanského. Znova vybojová loptu po Lapšanského chybe, ktorý ho navyše zozadu fal. Nie, tak sa vhadzuje iba. Nekompromisne Dzúrik odkopol. Samozrejme, Košičania teraz budú púskovať hru a budú sa snažiť dostať loptu čo najďalej od vlastnej brány. Tam dvaja Trnavčania skákali popri dvojici košických futbalistov. Vhadzovať budú hostia. Kozák. A opäť dobre obohral Albert Rusnak Karhana. Tak ako pred vyrovnávajúcim gólom. Ľubarský. Jeho slalom. Leitner zachytil. Pavlus. Horký. Zvara pri ňom. Pauloval ho. Bude sa kopať na košickú bránu. Opäť to však bolo v súboji o loptu. Žiadnej zákernosti tam nebolo v tomto zárovom zákroku. Oj! Aj skúsenému golmanovi sa takéto niečo pritrafí. Ladislav Monál sa pošmykol. Vidíte, ako napajedený tam do tej trávy zakopol. Takže vlastne on pripravil 12. rohový kop Trnavy, ktorý zahrá opäť z pravej strany Marek Ujlaki. Varí posledná možnosť pre Trnavu rozhodnúť toto stretnutie. Kostka hlavičkoval tiesnený Kožlejom, ktorý vypomáha v obrane, čo je pochopiteľné v týchto záverečných sekundách. Hodiny sa zastavili na 45. minúte, takže už teraz pridáva hlavný rozhodca Hriňák. Za tie ošetrovania na ploche či striedania v jednom alebo druhom mužstve, v druhom polčase. Molnár sa neponáhľa. Lapšanský hlavičkoval, tu je Titel, ktorý sa už vrátil samozrejme dozadu. Po tej štandardnej situácii vysunul Ujlakyho. Nepresne Horký, ktorý prihral rovno na kopačky kapitána Košíc Ivana Kozáka a v tejto chvíli sa stretnutie končí. Troška rozpačitosti na tribúnach. Diváci už oslavovali 3 body a víťazstvo nad Košičanmi, ale v 78. minúte vybojoval pri postrannej čiare neúnavný Albert Rusnák v súboji s Karhanom loptu, odcentroval do peťky, tam bol nekrytý Kožlej, najlepší ligový kanonier uplynulej sezóny a mal vlastne druhú šancu
prvú nevyužil v prvom polčase, ale tou druhou získal dôležitý bod za remízu 2-2. Týmto skóre sa dnešné stretnutie skončilo a my máme pripravený opäť rozhovor. Ešte pred ním si pozrieme góly v dnešnom stretnutí. Takže tu je tá situácia z 28. minúty. Ľubomír Luhový otvoril skóre a dal svoj 6. tohtoročný ligový gól. A 85. našej najvyššej futbalovej súťaži. Zúrik v 37. minúte nádhernou bombou prekvapil brankára Jakubecha, ktorý nestihol vyboxovať loptu nad brvno. Bolo teda vyrovnané. Tak sa skončil aj prvý polčas, 1-1. V druhom, 49. minúte, takto z priamého voľného kopu nádherne trafil Marek Ujlaki. A pomedzi rozhádzaný košický múr prekonal brankára Molnára. Bolo to teda 2-1. A tu je ten súboj, keď popri postranej čiare vyhral Rusnák s Karhanom a tam bol nekrytý Kožlej, ktorý spracoval a bez prípravy z voleja vyrovnal na konečných 2-2. To bola 78. minúta stretnutia a výsledkom 2-2 sa aj tento súboj skončil, takže až teraz odovzdávam slovo kolegovi Petrovi Holému. Pán Galis, videli sme veľmi dobré stretnutie, skončilo sa 2-2, diváci videli 4 góly. Žiaľ, tie dva vaše, čo ste dostali, boli z kategórie lacných. Dá sa tak povedať, pretože sme boli jednoznačne lepším ústvom. Prvý polčas prakticky super vystrelil, raz na bránu dal z toho gól, čo brankár musí, každý brankár musí takúto loptu minimálne vyraziť na brvno. O druhom góle ani nechcem hovoriť, pretože to, čo robil Karhan, tak to si nejako zaslúžiť dlhšiu analýzu, pretože taký hráč ako on musí pristať na zem a takúto chybu, čo urobil, tak týmto strašne oslabil mužstvo, pretože mal čistú loptu a mohol odkopnúť kľudne do autu a chcel ukázať, aký je veľký a nakoniec zapričinil druhý gól, vyrovnávací gól Košic. Ale tak, ako vy hovoríte, ja som presvedčený, že to bol dobrý ligový zápas. Diváci videli skutočne dobrý futbal, útočný obidvoch mužstiev. Naši chlapci chceli vyhrať.